Exkluzívna akcia od stavebnej spoločnosti Stavby Dlhoš. Plánujete výstavbu vášho vysnívaného rodinného domu alebo sa chystáte na rekonštrukciu svojho staršieho obydlia? Máme pre vás úžasnú ponuku, ktorá vás dostane. Získajte strešnú krytinu zadarmo. Áno, počujete správne. Pri podpise zmluvy na výstavbu rodinného domu alebo pri realizácii rekonštrukcie staršieho domu do štádia holodom počas našej akcie vám ponúkame kvalitnú strešnú krytinu úplne zdarma. Prečo si vybrať Stavby Dlhoš? Individuálny prístup. Vaše predstavy a požiadavky sú pre nás prioritou, preto vytvárame riešenia šité na mieru. Nezmeškajte, akcia platí do konca marca 2026. Pripravte sa na jar 2026 a realizujte svoje sny o bývaní. S našou akciou sa môžete tešiť nielen na nový domov, ale aj na finančné úspory. Čím skôr nás kontaktujete, tým skôr sa môžete posunúť k realizácii svojich plánov. Tešíme sa na spoluprácu. Neváhajte a obráťte sa na nás ešte dnes. Vaša spokojnosť je našou prioritou. Stavby Dlhoš, váš partner vo výstavbe a rekonštrukcii.